Pokoj a bezpečnosť v uliciach Serede monitorujú kamerové systémy. Mestskí policajti začiatkom novembra osadili nové kamery na sídlisku Fandliho a na križovatke ulic Veterná a Športová. Práve na týchto dvoch miestach kamery ešte chýbali. Radnica ich financovala z vlastného rozpočtu a inštalácia stála mesto viac ako 3600 eur. Múži zákona v budúcom roku plánujú i poslednú výmenu starých analógových kamier. Jednou z nich je i kamerový systém na Čepenskej Ulici, ktorý by mal byť nahradený digitálnymi kamerami. Je tam vetva, na ktorej sa dá, dajú osadiť len tieto IP kamery a čakáme na dotácie. Keď dostaneme dotácie, tieto kamery zapojíme a teda budú funkčné.